Cvičenie na prijímanie. Akokoľvek toto vypadá a čokoľvek to vyžaduje, boli by ste ochotní odletieť dnes zo svojej hlavy? Môžete si prípadať, ako by ste niečo strácali. Verte však tomu, že vo vesmíre je zdroj a sila, ktorá je láskavejšia, viac starostlivejšia a viac kreatívnejšia, než akákoľvek osoba, ktorú ste kedy poznali. Tam je dar, ktorý dostanete za to, že ste nažive. Prijímali ste ten dar? Pokiaľ tomu potrebujete porozumieť, tak to zničíte. To je varovanie. Boli by ste ochotní byť otvorení za hranice svojej bezpečnej zóny? Za hranice vašich najväčších súdov a definícií? Za hranice vašej hlavy? Ak a pokiaľ sa budete cítiť, akože explodujete, explodujte. Pokiaľ sa cítite, ako keby ste mali infarkt alebo orgazmus, pretože je to príliš zrušujúce alebo príliš desivé, tak pokračujte v tom mať orgazmus alebo infarkt. Uvoľnite sa. Stlačte dolu svoje bariéry. Bariéry, ktoré máte z toho, že ste na svete nažive. Tie, ktoré sú nahore neustále a tak si myslíte, že sú normálne. Stlačte ich dolu. Naozaj sa uvoľnite. Pokiaľ nemôžete uvoľniť svoje bariéry dolu, stlačte ich dolu silou. Pokiaľ premýšľate, je to bariéra. Pokiaľ váhate, či je to dobre, či to dobre robíte, je to bariéra. Uvoľnite sa. Toto je jednoduchšie než čokoľvek, čo ste kedy robili. A navnímajte si všetky entity v miestnosti alebo v priestore, ktorý okupuje vaše telo. A dovolte vašemu telu vnímať za hranice čohokoľvek, čo ste kedy dovolili vašemu telu vnímať predtým. Akékoľvek prejavy uvoľnenia sa objavia, nechajte ich sa objaviť. Vpuste dovnútra čokoľvek, vojde do vašeho vedomia a pozornosti. Vedomie nie je zlé. Čo ak by vás nič nemohlo zraniť? Potom nie je proti čomu sa brániť. Vnímajte všetky entity v tejto miestnosti a vonku mimo miestnosť. A všímajte si, čo sa objaví, keď vnímate a keď si uvedomíte vaše vnímanie. Pokiaľ ste rušení vašou myslou alebo hlavou niekoho iného, uvoľnite sa. Vnímajte všetky entity, ktoré budete vnímať. Je to takisto tréning vašej ochoty. Požiadajte všetky tieto entity, aby odstúpili, aby od vás odišli naozaj ďaleko. A teraz požiadajte váš tím. A vašim tímom to začína. Uvoľnite sa. Požiadajte svoj tím, aby prišiel blízko k vám. A zostaňte uvoľnení v energii. Požiadajte svoj tím, aby vás pomaznal. Aby vám pohladil chrbát, aby vás ukludnil, aby sa dotkol vašeho brúška a aby uvoľnil váš nervový systém.
Uvoľnenie a prijímanie viac. Pokiaľ premýšľate, uvoľnite sa. Dovoľte si byť tak uvoľnený a prítomný. Obráťte vašu pozornosť na bytosti svetla. Nie hlavu, vedomie. Uvedomujte si, keď zamierite vašu pozornosť na bytosti svetla, či sú vaše bariéry zdvihnuté hore. Či je vaše brúško stiahnuté, či sa vám chce spať, alebo si aj nebyť vedomý, či vás bolí hlava. Dajte vaše bariéry dolu. Buďte s nimi prítomní, tak ako je to len možné. Pokiaľ pochybujete, tak nie ste prítomní. Uvoľnite sa. Všimnite si, čo ste si uvedomili vo vašom tele, alebo mimo vašeho tela v priebehu toho, čo ste obrátili vaše vedomie na bytosti svetla. Urobte, čo je vo vašich silách, aby ste neidentifikovali formu. Prosím, nesnažte sa ich vidieť. Vnímajte ich. Vstupujeme do priestoru. Teraz dovoľte bytostiam svetla vás pohltiť. Umožnite im čokoľvek to je. Dajte im povolenie. Požiadajte ich, aby tu boli s vami. Nechajte ich obklopiť váš život. Nechajte ich byť prítomné a dotýkať sa vás. Buďte dvermi, ktoré ich sem znovu privedú. Dovoľte im prísť skrz vás na túto planétu, aby priviedli ľahkosť a láskavosť a intenzitu. Dovoľte im sa k vám dostať do vašeho brúška a zasadiť semienko možností. Puste to, puste váš život tak, ako ste ho poznali. Poďme ho proste pustiť. Dovoľte bytostiam svetla vás poznať. Pracovať skrz vás a živiť semienko vedomia na tejto planéte. Expandujte von do všetkých smerov. To nikdy není na obťaž. Dovoľte bytostiam svetla rozbiť vaše pochybnosti, pokoriť vašu túhu po správnosti a pracovať na vašom systéme. Uvedomujte si, či to kontrolujete a uvoľnite sa. Pohybujte sa s nimi do všetkých smerov skrz vesmír. Dovoľte vašemu telu si prejsť skrz čokoľvek si potrebuje prejsť. Nezastavujte. Pokračujte. Pokračujte skrz vaše telo. Váš vesmír ako taký. Dovoľte všetkému, čo týmto nebolo, aby to teraz odišlo. Dovoľte bytostiam svetla vás pohltiť a prehltnúť váš odpor. Nechajte túto energiu, aby prenikla každou molekulou vo vesmíre. Teraz, čo musíte byť, čo dovolí bytostiam svetla s nami byť tu a teraz na tejto planéte? Čo si musíte vybrať? Čo ich pozve a dovolí im s nami pracovať voči a pre lepší svet, ako ktorý všetci vieme, že je možný. Bytosti svetla sú silnejšie než akýkoľvek súd. Dovoľte im rozbiť vaše súdy. Požiadajte ich, aby to teraz urobili a nechajte ich. Položte na zem vaše zbrane kontroly.
Ste v bezpečí. Podrobte sa tomu, čo potrebujete. A uvoľnite sa. Dovoľte tejto energii, aby sa stala súčasťou vášho systému. Aby nahradila všetky energie, ktoré tým nie sú. Uistite sa, že táto energia je vo vás fyzicky zmapovaná a vo všetkých vašich iných telách a vo všetkom ostatnom, čo ste vy. Takže na budúce, až dojdete k tejto energii, bude existovať. Dovoľte tejto energii sa ponoriť do vašeho vedomia. Nepremýšľajte o tom. Dôverujte vášmu telu, dôverujte energii a uvoľnite sa. Dovoľte vašim tímovým kámošom vás znovu pomačkať. Pozvite bytosti svetla k tomu, sa s vami dnes hrať. Ísť s vami každý deň a začať vládnuť planéte s bláženou explóziou možností, ktorou ste na túto planetu prišli byť. Vy ste ambasádorom. Uvoľnite sa a prijímajte viac.